Takže točenie v akváriu. Lodička sa nám vyčistila, akurát nám tu hrá fantastická hudba. Ešte táto strana. Tu máme diskozomy krásne. Tu je sarkáč, sarkofitón. Tu je sasanka nová donesená teraz, ešte sa nestihla spamätať. Tu máme aj také rybky, nám tu plávajú. Tu máme pohľad do akvárka. To vyzerá. Svetlá. Druhá strana. Super. Tam je sklo. Tuto odozdám kolegovi a on ma natočí ako... Ja sa tu ponáram. Idem upravovať skaly. Aj stačí. Stlač ten oný. Červený. No.